Otvára sa nová téma. Adaptácia na klimatickú zmenu, existencia, prežitie a ochrana života v podmienkach globálneho otepľovania, tropických teplotných vln, v znečistenom vonkajšom a vnútornom ovzduší. Produktová a technologická podpora pre adaptáciu na klimatickú zmenu je súbor opatrení na zmiernenie negatívnych dôsledkov zvyšovania teploty klímy a prispôsobenie sa novým podmienkam. Ide o kľúčový proces, ktorý pomáha spoločnostiam, ekosystémom a hospodárstvu zvládať rastúce teploty, extrémne prejavy počasia, stúpajúci počet tropických dní v letných mesiacoch a eliminovať mestské ostrovy tepla. Osobitne adaptácia verejného zdravia, pracovníkov a občanov na klimatickú zmenu je čoraz dôležitejšia a zložitejšia, pretože rastúce teploty a exponenciálny nárast znečistenia vonkajšieho a po covide aj vnútorného ovzdušia majú výrazný vplyv na zdravotný stav obyvateľstva. V súčasnosti sa nám otvárajú nové témy. Adaptácia na klimatickú zmenu a využitie digitálnej technologickej platformy s produktovými riešeniami. Tie zohrávajú kľúčovú úlohu existencie plnohodnotného života v podmienkach globálneho otepľovania, tropických teplotných vln, v znečistenom vonkajšom a vnútornom ovzduší aj vďaka zvýšenej odolnosti a spoľahlivosti technologickej infraštruktúry. Trendy a riziká pre teritórium Slovenskej republiky a realita v nasledujúcich 10 rokoch je exponenciálny nárast teploty a masívnych tropických teplotných vln v podobe 2 až 3 týždňových, prípadne mesačných teplotných intervalov v rozmedzi 38, 40 až 44 stupňov Celzia. Uvedené teplotné výkyvy podľa prognóz a klimatických predikčných modelov mali Slovensko zasiahnuť až v roku 2050. V roku 2019 zasiahli európske metropoly vysoké teploty. Paríž 42,7 stupňa Celzia, Amsterdam 40,4 stupňa Celzia, Bonn 41,6 stupňa Celzia, Londýn 38 stupňov Celzia. V tropických vlnách dochádza ku zdravotným kolapsom starších občanov, najmä v mestských aglomeráciách, ako sme to pozorovali v rokoch 2003, 2007 a 2019. Súčasne sa exponenciálne zvyšuje znečistenie vonkajšieho a vnútorného ovzdušia vplyvom dopravy, z priemyselnej činnosti, v energetike počas mimoriadnych udalostí i priemyselných havárií. Osobitným problémom je bioterorizmus, pandémie a iné riziká. Dopad uvedených faktorov už má pre Slovensko následok nárastu ochorení bronchitídy a predčasných úmrtí, kde sa predpokladá do roku 2050 nárast až na 5000 obyvateľov za rok. Riešením je zvýšenie odolnosti a spoľahlivosti technologickej infraštruktúry s využitím podporných technologických produktov a systematických opatrení v tropických teplotných vlnách. Digitálna technologická platforma z ponuky je realizovaná v 6 sekciách, ktoré plnohodnotne zastrešujú dizajn, proces a realizáciu komplexných riešení pre adaptáciu na klimatickú zmenu. Prvá sekcia – digitálna technologická platforma s typovými riešeniami pre zvýšenie odolnosti sídelnej infraštruktúry. Druhá sekcia – digitalizácia a adaptácia na klimatickú zmenu. Tretia sekcia – zvýšenie odolnosti a spoľahlivosti technologickej infraštruktúry. Štvrtá sekcia – forma civilnej bezpečnosti. Piatá sekcia – forma civilnej bezpečnosti osobitne individuálnej ochrany. Šiesta sekcia – virtuálne dizajn realizačné laboratórium. Adaptácia na klimatickú zmenu a produktová digitálna technologická platforma pre prežitie v prostredí Slovenskej republiky sa realizuje formou komplexných dodávok, spôsobom na kľúč. Viac informácií sa dozviete na webovej stránke.